Na prvý pohľad to v piatok 30. marca vyzeralo v Dome kultúry ako na plese. Nebol tam však ples, ale spoločný deň učiteľov, ktorý zorganizovalo Centrum voľného času v spolupráci s mestom Senica. Predsa sme len taká, dá sa povedať, školská obec a bolo potrebné sa aspoň raz za rok stretnúť a spoločne zažiť možno okrem práce aj relax alebo oddych, alebo jedným slovom sa spolu ísť zabaviť a možno sa ich spoznať, pretože mnohí ľudia sa stretávame a možno nevieme, že ten, z ktorej je školy sláva zažila a toto máme teraz 3. ročník. Spoločného dňa učiteľov sa zúčastnili pracovníci všetkých základných a materských škôl, základnej umeleckej školy a centra voľného času. To sú nielen pedagogickí, ale teda i nepedagogickí pracovníci, pretože tí taktiež patria určite k kolektívu. Centrum voľného času pripravilo hosťom program z vlastných zdrojov. Pri vystúpení mažoretiek zlyhala technika, o to väčší však zožali potlesk. Hoci na každej škole oslavujú Deň učiteľov, spoločné stretnutie uvítali. Veľmi mi to tu vyhovuje. Je tu dobrá atmosféra, môže si človek povedať, zísť sa, oblieť sa pekne. Mne sa to páči, ja som spokojná. Ja som sa zúčastnila iba 1 roku, druhý som vynechala kvôli materskej a teda ten prvý rok, čo som bola veľmi spokojná a myslím, že dneska to bude tiež dobré. Stretneme sa aj s takými, s ktorými sa napríklad stretneme raz za rok niekde v meste a tu sa stretneme normálne. Porozprávať si príhody, zážitky, sú tu aj dôchodcovia, s ktorými sme sa stretávali pred 10-15 rokmi. Ja si myslím, že práve teraz by sme mali nechať školu bokom, aj žiakov bokom a baviť sa iba na témy spoločenské. Že na taký relax je to vynikajúce. Len škoda trošku, že je tu nás menej v chlapskom zastúpení. To som sa chcela spýtať, že či sa necítiš troška handicapovaný, keď vás tu je tak málo. Ja sa cítim dobre, ja mám široký výber. Ženy v našom školstve stále prevládajú a vedia sa aj zabaviť. Spoločný deň učiteľov bude mať pravdepodobne dlhú tradíciu.